Areál holíckého zámku odkryl ďalší kus histórie. Počas výkopových prác k položeniu vodovodného potrubia boli vo vnútri zámockého areálu objavené neznáme murivá. Archeologické doskúmanie situácie odhalilo nečakane dobre zachovanú sústavu múrov a pilierov s čiastočne zachovanými pôvodnými vrstvami. Týmto výkopom, ktorý sa tu uskutočnil, sa práve v tejto, to je východná časť v podstate nádvoria, sa odhalili murivá, ktoré sú o mnoho staršie, minimálne o 300 rokov staršie, ako samotný zámok, na ktorý sa dnes pozeráme. A potom aj nejaké ďalšie mladšie murivá, už vlastne z novoveku, z toho obdobia medzi stredovekým hradom, vodným hradom, ktorý sa tu nachádzal, a medzi týmto rozkošným cisárskym kaštieľom, ktorý bol teda vybudovaný za čias panovania Márie Terezie. Samozrejme, že takýto výskum bol limitovaný vlastne tým rozmerom v tých realizovaných výkopov, ktoré boli robené v súvislosti s rekonštrukciou areálu a hospodárskych budov. To znamená, že my sme si tu nemohli dovoliť nejaký rozsiahly archeologický výskum, ktorým by sme, povedzme, kompletne prepísali alebo nejako výrazne doplnili tie dejiny holičského zámku a stredovekého hradu, ktorý stál na tomto mieste pred vybudovaním zámku. Ale aj takáto malá sonda do minulosti týchto miest nám pomohla v podstate nájsť niečo, čo tu nikto neočakával. A to je vlastne fragment originálnych stredovekých vrstiev, ktoré sú minimálne zo 14. storočia a ak to potvrdí analýza, tak možno až z 13. storočia. Jedna z pracovných hypotéz podľa vedúceho archeológa hovorí o tom, že mohutný múr, ktorý sa tu našiel, by mohol byť zvyškom pilierov alebo konštrukcie padacieho mosta k niekdajšiemu stredovekému hradu. A tým pádom vlastne by bolo zachované miesto, kde vlastne sa nám nachádzala nejaká staršia priekopa vodná, ktorá vlastne oddelovala samotný hrad, ktorý sa nachádzal niekde pod súčasným južným krídlom holičského zámku, a nejaké predhradie, ktoré vlastne mohlo byť práve v týchto miestach. Vek dotyčného muriva, respektíve v základoch objavených zvyškov drevených trámov, bude možné stanoviť na základe metódy radioaktívneho izotopu uhlíka C14. Zhruba o mesiac tak bude zrejmý vek či obdobie, kedy bol múr postavený. Aspoň rádovo okolo 100 rokov s presnosťou budeme vedieť povedať, že o akom čase sa tu jednáme. Napríklad my vieme, že hrad patril Matúšovi Čákovi. V tom období sa aj viedli vojenské doťahovačky so susedným Českým kráľovstvom a práve konštrukcia takéhoto padacieho mosta by bola vhodným fortifikačným a defenzívnym prvkom stredovekého hradu a môže súvisieť práve napríklad s činnosťou tohto veľmoža, takzvaného pána Váhu. Okrem spomínaných múrov a pilierov, archeológovia v rámci tohto výskumu našli aj rôzne drobné predmety. Je to keramika predovšetkým, ktorá nám zatiaľ tak pracovne umožňuje vyčleniť také dva horizonty. Jeden je mladší, ten hovorí o konci 14. začiatku 15. storočia, a druhý je starší, predbežne by mohlo ísť o druhú polovicu 13. a niekedy možno, že začiatkom 14. ale skôr také ako by 13. storočie. Čo by bolo napríklad v zhode s tým, čo sme sa bavili o tom Matúšovi Čákovi Trenčianskom, ktorý práve na prelome 13. 14. storočia vlastne toto dominium ovládal. V súvislosti s uskutočneným výskumom na holíckom zámku pamiatkový úrad navrhol jeho rozšírenie a pokračovanie. Z finančných či priestorových dôvodov bol však doplnkový výskum zatiaľ pozastavený. My sa však ako nadejame, že niekedy v budúcnosti sa ten priestor aj finančne, aj časový nájde. Mohli by sme vlastne doskúmať tú situáciu a podať taký naozaj lepší obraz o tom, že čo sa tu našlo. Možno, že budeme mať šťastie a nájdeme aj napríklad nejakú mincu, čo sa nám nepodarilo nájsť zatiaľ. A taká minca by nám samozrejme veľmi pomohla v tom zadatovať, že vlastne o ktorom období stredoveku sa tu bavíme.